To je slaný, ale neviem, že... Nerozkryla som, nevedela som, že dámy. Dobrý večer, milí dámy, milí páni, milé deti. Už roky sa tu takto stretávame na príjemnej akcii Pečieme dobré koláče. Pokocháme sa pohľadom na nádherné výtvory našich domácich cukrárov, cukrárok, dospelých aj detí. Naše chuťové bunky priam bažia potom, aby sme ich aj ochutnali. Vedeli ste však, že pečenie nie je len o sladkom a chutnom výsledku, ale v jeho procese a postupoch sa toho skrýva oveľa viac. Ale proces pečenia vám pomôže k tomu, aby vás stres prešiel. Aspoň mňa to tak funguje. Keď zrazu pečiem, zistila som, že nerozmýšľam nad ničím iným, že som stratila pojem po čase a termíny, ktoré mám, sa budú musieť posunúť. Hoci je tu s nami pečenie už stáročia a príprava sladkých pochúťok sa už začiat kráľov považovala za najväčšie kuchárske umenie, najmä posledné roky priniesli tiež fenomén pečenia, ktoré nám pomáha uvoľniť sa od bežných denných povinností. Objavuje sa dokonca výraz stress baking, teda voľne preložené ako akési pečenie proti stresu. Je až prekvapujúce, s koľkými pozitívnymi emóciami sa nám môže pečenie spájať a v neposlednom rade je to tiež aktivita, ktorá dokáže veľmi smeriť rodičov s deťmi. Dnešný program nie je len o chuťových bunkách. Prídu si na svoje a iné naše zmysly. Najskôr vystupí spevácky súbor Senior a neskôr deti do súboru Ústvo. Ak by mal nikto chuť na alko či nealko nápoje, môžete si ich kúpiť v bufete. Pre dobrú náladu nám bude žrať náš DJ Ferko Danko. Na záver nezabudneme odmeniť všetkých cukrárov a cukrárky, ktorí sa tu dnes prezentujú svojimi chutnými umeleckými dielkami. Prichádzajú na rad usmeváci. Na dedine mohli nové mená zať mesiac koláčov. Už tradične sa koná krásna akcia Pečieme dobré koláče. Môžeme sa tu pokochať nie len očami, ale aj naše chuťové poháriky si prídu na svoje. Každý jeden z nás prechováva náklonnosť k dobrému jedlu. Či už sladkému, slanému, štiplavému. A nikto z nás si bez jedla či sladké na škrty nevie predstaviť svoj život. Sú súčasťou každého jedného dňa. Ďakujem za pozornosť.
za tebu ja, milý popatriala. Keby mi len na jarečku zrobíš už dva ročky do nás na prechodzíš. Keby mi len na jarečku zrobíš už dva ročky do nás na prechodzíš. Dala by si také rozrešenie, len prísť do nás mojo pocešenie.
Zárka Škarbová a Nelka Škarbová. Emka Šugarová, Peťko Šugar. Miška Krumlová. Hanka Remeňová. Mám tu napísanú síce aj Stelku Sapákovú, ale nevedela som ju tu. Lilka. Lilka, Stelka a dosť. Sa páči, takže Inka Kováčová, Martinka Petrovičová, pán Štefan Romaniec. Ďakujeme. Silvia Kapustová. Paola Žigová. Úsmenáci. Kto bude zastupovať? Kto si príde pre zemu? Ďakujeme pekne. Ďakujeme Tarka aj na budúce. Ďakujeme. Dúfam, že vydržíte ešte, že koláče vám zatiaľ budú tráviť trošku, pretože okolo 20 minút asi nám bude trvať, dokým príde Vláš. A poprosím zatiaľ prekladám nejaké pesničky.